Takže, vítame vás pri našej ďalšej epizóde podcastovej Gule. Dnes máme zaujímavú tému a budeme sa baviť o bývaní a o tom, ako si predstavujeme naše vysnívané domovy. A vyplo sa mi lampa. Inak nazývané Postav dom, zasaď strom s Davidom a Kristianom. Vítame vás. Presne tak. Vypla sa mi lampa, Kiko. Vidíš, to je príznak. To znamená, že sa máme nasťahovať do krásnych domov a bytov. Au. Bolelo ma hrdlo. Realitný maklér, lomeno projektant, lomeno architekt, lomeno statik, lomeno rozpočtár, lomeno office manager vám teraz môžem povedať, že bývanie v väčších mestských častiach je veľmi drahé. Ty máš prehľad. Ja najväčší, samozrejme. Aj David, aj ja vám potvrdíme, že nájom vo veľkomestách nie je najlacnejší a pokiaľ nemáte teda nejakú rodinu alebo blízky kamarátov alebo takéto voľačo niekde poblíž, tak veľká smola. To je pravda. Nenadarmo sa hovorí postav do zasad strom, ale akože... A urob k nemu záhradu? Áno. Akože ja mám veľmi rád bývanie v domoch, lebo je to také prínosné, vieš, že vieš spraviť záhradu, vieš si pestovať svoje veci a je to pekné. Akože vieš aj na byte, ale je to oveľa komplikovanejšie na dome. A neviem, akože chcel by som mať taký domček, alebo no, dobre, Kiko, chcel by som mať taký, a zješ to? Dáš si to na obed? Pokráš do šalátu? Mám tam rajčiny. Áno, pokrájam. Aha. Dobre, to je málo, z toho sa najdeš len tak ty možno. No, ale takú nejakú farmičku mať na staré kolená a alebo Who you calling old? Takto, pre mladých je dobré bývanie v bytoch, lenže problém je, že bývanie v bytoch je strašne drahé. Už potom pre starších každý ide do domu, lebo proste v dome vieš spraviť taký cieľ, vieš tam vybudovať niečo tvoje a vybudovať tú záhradu a zveľaďovať ju. Vieš? To je čistá pravda, aj keď teda musíte si dávať pozor na nejaké veci, pretože niekedy sa stáva, že vám tam proste susedia niečo nedovolia. Hovorím z vlastnej skúsenosti, čo teraz riešime v práci momentálne jeden taký projekt. Tam aj závisí, že kde bývaš. Keď bývaš v nejakom Benkove, kde nemáš tak susedov blízko, je to také, no však nedarmo by tvorili susedské prípady. Pre tú drámu? Pre tú drámu? Kámo, pani Blažková, pozor, pani Blažková, pani Petričková, pozor. To na bytoch nemáš až také susedské prípady, ako máš na domoch. Lebo na domoch každému vadí. To je pravda, to je čistá pravda. To je veľčo strašné. Voľaký sme unavení. Ako ste si dneska všimli, dneska si nedávame alkohol s Davidom, dneska sme na triezve nohy a na triezve kolena. Moje kolena sú teda škrabľavé a krapľavé, takže... My nikdy na podcaste, Kiko. My nikdy. My sme nepiči vôbec, my sme nepiči. My nepijeme. My nepijeme, my nechlancame. Vôbec každý podcast. Vôbec. Nevadí mi vôbec nič. Takýmto spôsobom mikrofónu môžeme označiť. Ten gin si už nedám, vôbec ten bol nechutný. Ten Jack Daniels bol lepší medový s ladíkom, než ten gin s ladíkom, lebo ten gin bol vyslovene nechutný, ten Jack Daniels bol dobrý. A normálne, ja tak poviem, to, čo vám chutí, z toho sa až tak neopijete, ako to, čo je nechutné, napijete to len preto, by ste sa opili. Pozeraj na mňa, ako vychloncem celú fľašku vodky za 5 minút. To ma naučil môj bývalý šéf v reštaurácii. Zdravím, Patrik. By si sa učil chlontať? Chlontať vodku s minerálkou. Fíha, a citroník ešte, keď tak nechýde trošku. Koľko si dávaš vodky? Ale ako to riediš tú minerálku? Máš pohár minerálky. Máš šotovku vodky. Dáš si šot vodky, zapiješ glkom minerálky. Jaj. Literally šotuješ celú fľašku vodky. In speedrun. Speedrun form. No krása, Kiko, no krása. Najrýchlejší spôsob, ako sa najbať, je vypiť celú fľašku vodky. A potom sa dejú veci.
No a čo sa mi páči na bývanie v bytoch, je to, že to tvorí takú komunitu. Teraz v Blave bolo také, že súťaž o najkrajšiu predzáhradku. A to je také milé, že proste ľudia sa spoja v dome, pomáhajú si a potom tá majiteľ predzáhradky je nominovaný a vyhrajú nejaké ceny, nejaké finančné odmeny a môžu zveľaďovať a je to pekné. Akože toto sa mi páči na bývaní v bytoch a v mestách o tej komunite. Na dedinách je tá komunita úplne iná. Určite to poznáme babky. Tam je tá komunita bližšia, ale nie každému vyhovuje, že tvoja suseda vie skoršie o tom, či ti porodí dcéra, alebo než ty. Hej. Takže neviem, na tých dedinách to je také, že to už je jak rodina. Niektorí ľudia to nemajú radi, hlavne mladí. Ale na tých bytoch to je také fajn, na tých bytoch to je príjemné. Ale nechcel by som byť na byte. Ja bývam na byte, bývam v podzemí. Ja bývam na byte teraz, ale nechcel by som byť potom na byte. Vieš. Mne to nevadí, mne to je dobré. Mne to je veľmi príjemne. Ja by som mal chuť mať svoju záhradu a vytvoriť si niečo moje. Vieš, že mal by som teraz voľné 3 dni, tak by som bol na záhradke, aby som si robil veci, okopkával by som sa aj vrajčinky a šaláčik, aby som zveľaďoval, aby som sa cítil dobre za ten úspech. Vieš? Ty by si zveľaďoval. Áno, ja. My som pekne posadil a potom si predstav spravil. Ciplo. Si predstav, ja minulo som ty kupoval šalátik a takú šalatovú zalievku cezárovú, trošku octiku, dal som tam rajčinky, mňam. A teraz si predstav ešte domáce. Ja si iba predstavujem, jak to začína hniť. Týko. Lebo do Davidových pestovateľských schopností nedávam veľkú nádej. Ja mám dobré pestovateľské schopnosti, Kiko. Tebe zhorel minulé chleba v minulej epizóde. Nemáš o čom hovoriť. Ale bol výtečný. Počkaj, ty si ho robíš z vlastného kvásku? Ty chováš kvások? Áno. Môj kvások sa volá Johnny. Johnny umrel už 4-krát. Ale vždycky mám Johnnyho klon. Takže toto je klon Johnnyho 3. Ježišmaria, to je normálne Royal Family. No ono v podstate, ono je to také jednoduché. Ono zoberete si kvások a necháte ho vysušiť. A potom ten vysušený kvások nameliete a máte v podstate sušené droždie, a.k.a. sušený kvások, ktorý môžete reálne niekde použiť. A ja to používam tak, že zmiešam kvások s vodou, keď mi umre Johnny a mám nového Johnnyho. Takže takto furt rekreujem mojho Johnnyho. Ale tento môj Johnny momentálne už ide druhý dobrý mesiac krásne po sebe a produkuje nádherný dobrý chlieba. Chlieba. No... Chlieba. Ja robím 2-krát za týždeň veľké jedlo, lebo chodím do práce a v práci si neobjednávame asi väčšinou ako normálne ako nosím obed. Napríklad, ak by ste chceli vedieť diváci, tak teraz budem mať zajtra na obed cestoviny s bolonským mäskom a struhaným parmigianom reggianom. Parmigiano reggiano. Kiko, keby si mal vybrať miesto na svete, hociak, kde by si Grónsko. Býval, ani som nedopovedal, Grónsko. By si býval, mohol by si tam hneď zajtra odísť. Mohol by si, všetko by si tam mal nachystané, ako na táce, kde by to bolo? Made in Switzerland. Ozaj? Švajčiarsko? Buď Švajčiarsko, alebo ako spomínané Grónsko, ako tam je to fakt nádherné. Alebo Írsko, why not? Make it Irish. Írsko je pekné. Make it Irish, make it sweet. Irish, Dublin. Írsko je pekné, do Írska som aj chcel ísť bývať, do Dublinu. Ale Krockenbachen, stupid. Je to strašne drahé, to je prvá vec. Druhá vec, mne to vyhovuje, lebo v Írsku máte furt pocit, aké by bola jar a jeseň. Tam není zima ani leto. Tam v lete je 22 stupňov najviac a na zimu je tiež tak dajako. Takže tam je super na tom to, že tam je príjemné počasie stále. Stále sa viete pekne naoutfitiť a nechodíte v ožúvanom krátkom tričku a kraťasoch.
Takže to sa mi páči. Literally my outfit. Literally your outfit. No a mine too. Mine too? YouTube? YouTube? No, YouTube? No a alebo potom Oregon napríklad v Amerike, alebo Kalifornia. Ale Kalifornia ani moc America, explain nie. yourself. Skôr také niečo, nejaké také zaujímavé, také jemne tropickejšie, také pušné, ale také zároveň také koubojské, Colorado. Alebo vieš čo? Možno Rio de Janeiro. To nie, tam je moc teplo. Ja nie, teplo nie. Ja som teplomilný. Reálne mne je furt zima, ale stále. V Kolorade, tak mi to nevadilo, to by som prežil nejako, ale najradšej asi Texas. Asi Írsko. Texas. Alebo, keby viem brutálne dobre po japonsky, tak Japonsko. Japonsko je pekné. Tým, že neviem po japonsky, Írsko. Japonské kuté a Severná Korea. Irish. Severná Korea. Budem next King Jong-un. Čiže. Dobre, ďalšia otázka. Keby si mal zariadiť byt alebo dom, čo by to bolo a v akom interiérovom dizajne by to vyzeralo? No, ja som nad týmto veľmi rozmýšľal a ja ako človek so stavebným vzdelaním už mám návrh svojho baráku, ktorý som si spravil ja. Jedná sa o fialový gotický zámok. A všetci, kto ma poznajú... To je druhá čaftická gróvka. Všetci, kto ma poznajú, tak vedia, že by som veľmi rád chcel žiť v fialovom gotickom zámku. Presne viem, ako to tam bude vyzerať. Presne viem, aký štýl nábytku tam bude a presne viem, kde budem mať ja moju komnatu a moju tajnú spíš. A ja presne viem, že v tej krvi, v ktorej sa budeš kúpať, nebude dievčenská. Anyways, David, ty? Ja, Írsko a nejaký pekný domček do rustikálneho štýlu, taký zastaralý štýl, ktorý je prerobený do moderného dizajnu. Nie však teraz Apple spravil s tým Liquid Glass, že zobrali starý štýl a prerobili ho do nového. A teraz nejaký taký rustikálny, opäť taký rustical, taký drevený cottage rustical štýl, ale nie taký slovenský, taký zahraničný, taký... OK, that's very nice. Čo je moja zásada je obrovská kúpeľňa, lebo v nej trávim strašne veľa času, obrovská kuchyňa a obrovská obývačka. Spálňa môže byť úplne malá. V spálni len spím. David môže byť spálny, jak Harry Potter byl v Kumbálu. Pod schodami, tomu by úplne stačilo. David viac nezaslúži. Spálni len spím, ale čo by som chcel napríklad mať, tak keby som mal dvojposchodový dom, tak do horného poschodia by som celú polku poschodia venoval kúpeľni a druhú polku spálni. A to by bolo len také maličké, úplne len také maličké, také pokrovie. Aby si mal by si výhľad. Podkrovie, pretože je to pod krovom. Dobre. A mal by si výhľad. A mal by si výhľad na tú krásnu oblohu z okna, keby si ležal na posteli. A taká vedľa kúpeľňa a vedbecko oddelené. A nejaký malý kumbal šatník. A to by bolo len celé podkrovie. A potom celá dolná časť domu by bola kvázi len obývačka a kuchyňa. A to by bolo všetko. Obývačka, kuchyňa a chodba. Že úplne taký starter Sims house. Žiadny starter Sims house. To by bolo veľké, moderné, pekné, len by to bolo tak minimalisticky uložené. Proste tie essential veci by boli dole a dole by asi ešte bolo jedno vecko tým pádom. A potom hore by boli také len tie veci, kam nechodíš. Hore by si nechodil. No a tomuto sa hovorí rozdelenie na denný a nočný režim, ktorý my architekti dodržujeme ale stále. Tak. Takže ako je to dôležité. Je to fajn. Lebo ráno sa zobudíš, ideš do šatníka si zobrať, čo si oblečí. Ideš do kúpeľne si umyť vlasy, vychystať sa a potom ideš do roboty. A keď máš voľno, tak dojdeš
z roboty, alebo ráno vstaneš, nachystáš sa, oblečieš sa, vychystáš sa, zídeš dole a si celý deň len v dolnej časti domu. Vôbec ti to nekazí energie v hornej časti domu. Feng Shui a pani, neviem ako sa volá, pani nadriadenie, a pani... Možno ty budeš vedieť. A nechcel by som aj bazén, lebo o to je veľa starostí. A keby som býval v Írsku, by tam nebolo ani teplo na kúpanie, takže by som chcel mať letnú záhradu. OK, letná záhrada, that sounds nice. No, a ja si myslím, že by sme touto letnou záhradou mohli ukončiť túto epizódku. Kiko, čo ukončiť? Ešte ty povedz o tvojom fialovom krovkinom hrade, však to podľa mňa bude mať 5 poschodí, tam podľa mňa celú rodinu tam ubytuješ. No, môj krásny hrad by mal turetkoidný styl, to znamená, že vlastne by mal vežičky. V slovenskom preklade, čiže vlastne vežičky, tajné chodbičky, tajné pasáže, veľké grand schodište do LK, ktoré už je naprojektované, dokonca aj vystúžené, už presne viem, ako čo to bude. Veľká obzorná obývačka spojená s kuchyňou, ktorá sa dá samozrejme predeliť. Našiel som si dokonca aj produkty, už na to som na to vytešený. Už iba na to nazbiera peniaze a pozemok. Ale nedávaj obývačku do vežičky. Prečo nie? Žalár. Výťah do žalára. Áno. Ozaj, tam ešte výťah budeš mať podľa mňa. To neviem, to je dosť drahé. Schody. Ale taký tajný, ťahací. Áno, na jedlo, vieš. Služke zazvoním. Služka, jedlo. A môžeme robiť také, že... Áno. Gabika. David. Inak, ďalšia vec, dostal som k darečku vysavač robotický. Vieš, ako sa volá? Gabika. Volá sa David. No ale čo? Takže David, teraz pracuješ a robíš nejakú prácu naviac mimo Apple Store a vysávaš mi podlahu. Gratulujem k povýšeniu. No tak, vieš, keď točíme spolu podcast a netočíme ho, tak musím stále sledovať, čo sa deje. Presne tak, takže teraz dúfam, že ma tu budeš žrať po nociach s vysávačom a s mopom, ty vole. Potom sa nečuduj, kde máš všetky ponožky. Budem vedieť, kde hľadať. Na Slovensku Bratislava. Teleport. No, a my sa s vami teda lúčime, milí diváci, diváčky. Ďakujeme, že ste sa mi postavili doma, zasadili stromy, záhrady, džungle, domy, bytovky, presne tak. A dúfam, že sa vám dnešná epizóda z Kikovho sveta páčila a vidíme sa pri ďalšej epizódke. Vidíme sa čoskoro, čusík pusík.